ZMA, je to zinok, magnézium, aspiráty, zinok, magnézium a vitamin B6. Táto trojkombinácia, ja osobne ju veľmi dobre cítim, ideálne je to brať pred spaním, zrychluje to regeneráciu, navyšuje to hladinu rastového hormónu, ktorá v zásade je v noci najvyššie alebo najviac ho telo produkuje, lebo inzulín padá dolu. Logicky. Takže tento doplnok stravy, ak chcete obrániť svalovú hmotu, ochrániť pred rozpadom, zrýchliť regeneráciu, prípadne aj vybudovať nejakú novú, používajte ho. Skúste.